Sponzorom online rozhovorov je www.citroenarožňavskej.sk. To je vaše auto? Hej. Mali ste neskutočné šťastie. Obrovské šťastie. Moje auto je úplne zničené. Ale ste to hlavne vy, kto mal šťastie, nie? Áno. Môžem ho rovno vymeniť. Také šťastie. Ďakujem. Nečakajte na šťastie z neba. Vymente staré za nové a odíďte na novom Citroene C4 už za 11 690 eur. Šľapnite do pedálov a vymente svoje staré za nové už teraz. Citroën. Creative Technology.